Matej bol jedným zo 72 učeníkov nášho pána. Bol zvolený, aby nahradil Judáša v zbore 12 apoštolov. Podľa gréckeho podania kázal evanjelium v Kapadócii a v oblastiach pri Kaspickom mori. Mučený bol v Etiópii, kameňovaný a sťatavý. Listinné útržky z jeho učenia sa zachovali u Klementa Alexandrijského. Jeden z jeho výrokov znie: musíme bojovať s telom, so všetkou svojou silou a nedopriať mu hanebné rozkoše. Ale dušu musíme budovať skrze rozum a vieru. Modlíme sa. Bože, Ty si pridružil svätého Matieja k zboru apoštolov. Na jeho orodovanie dopraj, aby sme aj my, ktorých nás zahrňaš svojou láskou. Boli sme raz pripočítaní k Tvojim vyvoleným. Skrze Krista, nášho Pána.